Ahojte, vítajte pri natáčaní ďalšej časti videa, ktorej sa budeme venovať tejto bielej M4. Nie, len dotiahni, už len, že by ste potom doťahovali, bo teraz... Ktorú si robil malú? To tu som robil, tu na... Nejde mi to. Ale keby jedného si mal tlačiča, Tlačiča, čo by sa tu postavil. Čiže jak si našrobovalo. no jak to Ja musí som byť? skladal to auto. Ja som skladal. Takže takto nejako to tu máme. Moju kanceláriu novú. Tak si myslím, že montáž rámu a prístrojovky máme teda za sebou. Čiže tu asi tú najťažšiu kapitolu stavby toho auta. Čaká nás rozobratie zadnej nápravy, rozobratie zadného diferenciálu, kde budeme dávať ten spevnený silnoblok. Chcem sa veľmi poďakovať kamarátom, ktorí mi chodia pomáhať s týmto autom.